A to vám poviem príbeh. Počkajte, to vám idem povedať príbeh, čo sa mi dneska stalo. Tak predstavte si, že hovorím, že vieš čo, proste hral som CS-ko a nervy som mal aj kokot. A hneď po CS-ku, že mám to v piči. Že tá Black Widow je proste dobrá, je dobrá ako kokot, proste sme na ňu zvyknutí, máme písať všetko, nemusíme ani na ňu kúkať, kokot, pekne svieti, je proste po piči. Mám tu proste jack z boku, mám z boku aj USBčku, všetko OK. Ale proste potrebujem menšiu. Tak si predstavte, no. No. Išiel som na Amazon. Amazon.de. Klikol som tú klávesnicu, ktorú chcem, hodil som mu tam. Hodil som tam to červené tlačítko, Escape, aby malo červené tlačítko, hodil som ho tam. Cink, kliknem. A že po nemecky, nerozumel som. Že to tlačítko nedovážajú na one. To tlačítko nedovážajú na Slovensko. No dobre, tak som išiel na... Tak som dal, že odobrať to tlačítko, nejak som tam klikol, že odobrať. A otvoril som si nové okno v čete, hej. Otvoril som si nové okno v čete. A išiel som na amazon.co.uk, hej. Išiel som tam, počúvaj. Našiel som tú klávesnicu, našiel som aj s tým tlačítkom, vyšlo to asi o 30 € drahšie, ale hovorím, že už to môžem jebať, ja už tú klávesnicu proste chcem, rip train, nevadí chalani, bolo to super. A tak som si objednal tú klávesnicu, hej, aj s tým tlačítkom, aj s tým vyťahovaním na klávesi, s takou pičovinkou, no. A počúvajte. A objednal som mu všetko, ty kokot, prišla mi SMS-ka, že zaplatí toľko a toľko, OK. A dívam sa, na e-mail mi prišlo, po nemecky. A nedalo sa to, v e-maili sa to nedalo preložiť. A bolo tam proste linka, ale bolo to tam z amazon.de. A hovorím, čo si kočam, tam som nič neobjednával. No a klikol som tam a zrovna som klikol na nejakú pičovinu, že one click, keď som to... Tetrix, kápo, vítam ťa tu, veľký dík a Sabin. Píva do četu chalani, privítajte ho, je tu prvýkrát. Jimmy Ho! Kámo, ďakujem pekne za Sabin aj tebe, vítam vás tu chalani, veľký dík. A počúvajte, a normálne ty kokot som klikol na niečo v maili a hovorím, že čo to je ty kokot? A nejak som sa preklikal a prišla mi SMS-ka, že transakcia schválená na minus 130 € a ja proste normálne, tak som zakúkal a že hovorím, čo? Však preto mi prišlo, že mi stiahli neviem koľko, ty kokot, a že 130 a ja že ty kokot, že to čo je? A po nemecký stránka a ja, že to je v piči, ja som sa tam predtým niečo preklikal. A keďže ja už som na Amazone kupoval, tak tam je taká možnosť, že kliknúť jedným tlačítkom, že kúpiť jedným tlačítkom, že iba klikneš a ono to spraví všetko. Chápeš? Kokot. A hovorím, že čo tebe, a teraz po nemecky som tam hľadal, že jak zruším transakciu, ty kokot. Tak nakoniec asi po hodine sa mi to podarilo nejako vystornovať. Nejak sa mi to podarilo vystornovať a vrátili mi peniaze, ty kokot. Nie. Povedali mi, že transakcia bola vystornovaná a že peniaze mi vrátia, že mi ich nevrátili. Skoro ma jeblo.